Firmy, ktoré majú pobočky vo viacerých mestách a používajú tam aj služobné autá, museli podávať daňové priznania tam, kde mali auta prihlásené. Napríklad, ak mala firma sídlo v Bratislave a jej vozidlá boli evidované aj v Košiciach, Prešove a Bratislave, podať daňové priznanie museli v každom tomto kraji. Teraz to už bude jedno daňové priznanie za celú firmu, za všetky autá, ktoré sú evidované na Slovensku. Meniť sa budú aj ročné sadzby dane. Doposiaľ boli v každom kraji iné. Napríklad pre bežne používané 1,5 až 2 litre bola najnižšia sadzba v Prešovskom kraji, takmer 145 eur, a najvyššia bola v Žiline, necelých 172 eur. Po novom sa zjednotia, pričom pre spomínané rozmedzie motorov to bude 148 eur. Podnikateľská aliancia Slovenska zníženie administratívy víta, no upozorňuje, že dane sú u nás v porovnaní so susednými krajinami stále vysoké. Napríklad v Českej republike sú všetky sadzby o desiatky eur nižšie. Podnikatelia veľmi často preregistrovávajú autá do iných krajín a tým vlastne odchádza podnikanie zo Slovenska. Títo ľudia nielenže tam preregistrujú autá, často tam zamestnávajú aj vodičov a tým vlastne Slovensko stráca vlastne peniaze nielen na týchto daňach, ale celkovo aj na podnikanie. Ministerstvo financií znižovanie základných sadzieb neplánuje. Na teraz sa neuvažuje s ďalšími výraznými zmenami. Podobne ako v Českej republike už budú môcť podnikatelia využiť tzv. Ekologické zľavy. Čím je vozidlo mladšie, tak tým menšiu daň bude platiť. Nižšiu daň budú mať všetky vozidlá do 9 rokov. Výraznejšie zľavy budú mať ekologické autá. Na druhej strane podnikateľom, ktorí používajú staršie vozidlá, sa sadzba zvýši. Napríklad za viac ako 13-ročné firemné autá budú podnikatelia platiť o 20% vyššiu daň. Dane sa po novom budú platiť už aj za skútre, motocykle či štvorkolky, ktoré na podnikanie využívajú napríklad donáškové služby alebo požičovne. Kristián Čekovský, RTVS.